V tomto inštruktážnom videonávode si vysvetlíme, ako v aplikácii iKel POS Mobile budeme vytvárať karty typu tovar. Karta typu tovar slúži na evidenciu tovaru, kde to, čo nakupujeme, následne predávame v pomere 1:1. To znamená, že predávame tovar v rovnakom pomere, ako sme ho nakúpili. Karty typu tovar napríklad môžu byť čipsy, cigarety, žuvačky, Red Bull, plechovka piva, fľaša Coca-Coly, fľaša minerálky, fľaša vína, džúsy a principiálne všetko, čo nijako nerozlievame, ale predávame ako celý kus. Takže vľavo hore v menu aplikácií si zvolíme možnosť karty. V ďalšom kroku klikáme na tlačidlo Nová a zvolíme možnosť tovar. Vyplníme si názov, napríklad Coca-Cola 0,33 litra a predajnú cenu €50. V záložke kategórie zaradíme kartu medzi nealko nápoje. V záložke obrázky môžeme pridať obrázok a klikáme na tlačidlo Uložiť. Pre kontrolu si môžeme kartu vyhľadať a skontrolovať. Rovnakým spôsobom si pozakladáme aj ďalšie karty typu tovar. Vytvorenú kartu si môžeme pozrieť aj v predaji kliknutím na tlačidlo Predaj. Zvolíme si niektorý zo stolov, ideme do kategórie nealko nápoje a vidíme vytvorenú skladovú kartu Coca-Cola 0,33 litra. Formulár opustíme kliknutím na tlačidlo Zatvor.